Tak my sme vstúpili do zápasu veľmi dobre. Darila sa nám samozrejme kombinačná hra. Darilo sa nám dostávať do 16 a samozrejme super tam pozorne bránil, takže nebolo jednoduché tie finále, pretože predfinálna fáza bola výborná. Nebolo jednoduché tie finálne prihrávky nájsť adresáta, ale aj tak sme v tomto zápase vlastne dokázali dominovať a dostali sme sa zaslúžene do vedenia. Je škoda, že si nepohľadáme jednoduché situácie a pustíme vlastne za stavu 1-0 supera do breaku samého na bránu a vlastne z prvej vlastne príležitosti, alebo z prvej vôbec super ako byl na našej polovici sme dostali vlastne góla a bolo to 1-1. Musím povedať, že sme sa do toho dokázali rýchlo oklepať, pretože sme sa snažili samozrejme pokračovať dál. Je škoda, že mali sme veľké percento alebo veľký počet rohových kopov a samozrejme super tam mal dosť vysokých hráčov, ale nedokázali sme sa v tej 16 presadiť vlastne a to vlastne ukazovalo, jak sme mali veľký tlak, pretože myslím, že v tom prvom počase, ja neviem, sme mali okolo pomaly 10 rohových kopov, takže je škoda, že sme sa z toho nedokázali samozrejme presadiť. V tom druhom polčase už to samozrejme nebolo až také ako ten prvý polčas kombinačne, ale aj tak sme tie príležitosti mali a znovu sme sa nevyvarovali hlavne tej 92. minúte pri autovom hadzovaní, niekedy im to prípada ako tie hráči, keby mali určitý skat, pustíme vlastne supera vlastne zase samého na bránu a vďaka Rakimu sme to samozrejme prežili a ten tlak sme vystupňovali a dokázali sme na konci z penalty, když som sa teraz díval na ten záznam z Otučka, tak tam bolo jasné zatáhnutie Poznara, poprvé zatáhnutie a pak stáhnutie, takže už John Holenda ten ani neprotestoval, pretože vlastne byl pri tej situácii, takže som sa na to teďkom díval sa si to potvrdiť a ten balón samozrejme šiel do toho prostoru a jednoducho ho tam samozrejme ten hráč nepustil, takže ja si myslím, že tam nie je o čom diskutovať o penalte, tie penalty sa pískajú celkom iné ako tahle a som rád, že rozhodčí nepočul ani video pri tom, takže vidno, že bol blízko a som rád, že to posúdil tak, ako že sme tú penaltu kopali zaslúženie a dokázali ten zápas samozrejme vyhrať. Tak to je to, čo vám samozrejme asi skracuje ten život trénerovi, pretože mňa mrzí to, že v tom zápase jasne dominujete a takými, neviem, či to má nazvať vážnosťou nebo nekoncentrovanosťou hráčov niektorých, pretože do čoho sa dostal soupeř, to nebylo to, že by nás prehral pri tých šanciach, ale to bylo jednoduché hrubé individuálne chyby a z toho vlastne to premenilo. A když si teďkom spomeniem, som rád, že sme tie zápasy dotáhli, ale když si spomeniem, koľko sme mali tedy šanci s Bohemkou, koľko sme mali šanci za stavu 2-1 na ďalšie 4 góly na Baníku a koľko sme mali teďkom šanci, potrebujeme veľké percento šanci vlastne na gól. Takže samozrejme, pokud ten zápas zvládneme, ako sme zvládli teďkom, tak je to akoby v pohode, ale musíme si viacej na tom popracovať, aby sme, my to nemáme postavené tak, že by sme, nám stačila jedna šanca na gól. My samozrejme po tých zápasoch to máme podložené tým, že si tie šance jednoducho musíme vytvárať, čo je dobré. Ale chce to byť efektívny, pretože ten zápas sme mohli mať pod kontrolou, mohlo byť 3-0 alebo 3-1, mohli sme mať pod kontrolou oveľa skôr. Tak samozrejme, tých kariet máme dosť, ako Iraček nám vlastne bude chýbať ďalší zápas, až 4 žlté karty, ja neviem, odkedy začne teraz prepoznať a platiť, to neviem ako, či to bude budúci kolo, alebo to bude pozdejšie. Samozrejme, môžeme sa ešte odvolať, takže uvidíme, jakom to bude štádiu, pretože Pozný samozrejme bohužiaľ odohral výborný zápas, ale na to, že mal obrovské problémy, pretože v pátek na tréningu nebyl, zvracel celú noc a mal tu vlastne tú členú výrozu, takže nemohli ísť ani na žište. Vlastne včera nič nejedol celý den,
byl na diete a až dneska mal jenom rýžu s masem na obed, ako aby vôbec do toho zápasu šel, takže taký sme mali problém trošku s tým stridaním, pretože človek musel vyčkávať, ale na konci ten Plzeň vlastne utáhnul celý zápas, čo je klobúk dolu, pretože včera sme to samozrejme to ventovali mali inú, takže nechcel som práve, aby nehral, pretože sú 2 zápasy bude stať. A ešte by nehral teraz, ako na konci zistíme, že je 7 zápasu a 3 nebo 4 by nehral. Jo. Takže som rád, že ten zápas odehral, na konci ešte rozhodol, takže klobúk dolu. Sami si to povedali, ako je to vec samozrejme po prvej výsledku. Po druhé musíte cítiť takú oporu vzadu. Raky je samozrejme veľmi veľký, objemný golman, takže v tej bráne pôsobí akoby hodne mohutne, dobre zbierať centry. Samozrejme, začali sa pracovať aj na hre nohou. Myslím si, že dneska aj dĺžka, aj tieto veci, ktoré mal, ako zvládol veľmi dobre, čo sa týka nohami. A zachoval maximálny kľud, ako jak samozrejme pri tých nebezpečných strelách, ktoré tam potom boli v tej 16-ke, asi 2, tak pri tom nájazde, pri obidvoch nájazdov, aj ten prvý relatívne ustál, ale ten druhý zvládol fantasticky a samozrejme to opora a je dôležité, aby mu to sebavedomie samozrejme nastalo a hral ako, alebo chytal, tak to v pohode dal.